Jozef Čambal pochádza zo západného Slovenska od Trnavy. Ako dlhoročnému pracovníkovi v zdravotníctve mu hudba a spievanie vždy padli vhod ako ideálne hobby na voľné chvíle. Skúšal to aj v hre na niekoľko hudobných nástrojov, ale najviac mu učarovali bicie. Autorská súťaž Zlatý šláger ho oslovila natoľko, že Jozef Čambal už od jej prvého ročníka pravidelne do nej prispieva jednou alebo i dvoma skladbami. Diváci si ho obľúbili vďaka chytlavým popevkom a sympatickému prejavu. Nevynechal ani ročník 2020 a Jozef Čambal zaspieval opäť vlastnú pieseň Naša rodná zem. Aj v pesničkách z kasína sme si obľúbili pána Jozefa Čambala. No a ja sa v tejto chvíli veľmi teším, že ho opäť môžem u nás privítať. Nech sa páči, prichádza pán Jozef Čambal.